A tu je váš Domestos, už po dlhej chvíle, čo nebolo nejaké videjko. Tak, mohli by sme začať, dneska to bude Need for Speed Most Wanted, part 1. Je to dosť staršia hra, už som prešiel 3-krát. Budu trochu potichšie, lebo potom to není vôbec počuť. Tie videá budem prepínať, veď asi už každý viete, že o čom to je. Toto bude náš taký, môj let's playerský profil. Tak. A môžete si všimnúť, vám dáva Dodge. Keď na začiatku ste len, ja som si dal na miesto Dodge, som si tam hodil skin BMW a to vyzerá nejak divne, tie kolesa. Tak sa nehnevajte za to, ale to BMW je samé o sebe pekné, len tá geometria na tom tie kolesa. No. Ďakujem vám za 14 odoberateľov, ktorí sme dosiahli. Viem, niektorí si môžete myslieť, bože, myslí si, že 14 odoberateľov, že to je nejak veľa, ale pre mňa je to veľký úspech. A tých 195 pozretí, čo tam je, to je ešte väčší úspech, lebo to je podľa mňa dosť dobrý úspech na to, že to mám 3 týždne a veľa ľudí mi nedávalo odbery, lajky a tak. Dneska budú asi 9. Už mám mali som mal veľmi hlasno zvuky. Mi to nešlo. Potom som mal hlasno. No, všetky zvuky som mal, streľbu a tak. Ani v jednej hre, čo budem natáčať teraz týmto mikrofónom, nebudem mať pustené zvuky, lebo potom by bolo strašne slabo ma počuť, keď idem ma teraz slabo. Čo mi kamaráti hovorili, že to je moc slabo ten mikrofón, že si to mám dať hlasnejšie. Nedal som si to hlasnejšie, lebo už to nejde hlasnejšie. Dal som si to najhlasnejšie, ako to ide. No. A auta by som chcel tuningovať tak, že mi budete dávať do komentov názory, že aké auto si mám kupovať. A ako ich mám vytuningovať. No, jasné, že motor a hento to tam budem dávať sám ja, ale kolesá mi môžete písať do komentu, alebo ja vám dám na výber. Aj do popisku napíšem, že či chcete tie kolesa a tak. Ale toto je prvé auto, čo budeme mať, toto prvé, čo bude po tých závodoch, asi viete, všetci viete, že o čo ide. Tak to nebudem nejak tuningovať, až potom posuním. To vám poviem o tom ďalej od tých rivalov. Závody po peniaze a po auto. Potom to vypnem. A tak. Možno urobím aj obrázok. Ako na ikonu cez Photoshop. Aby to aspoň nejako vyzeralo. To video. Lebo to je podľa mňa strašné, keď tam je nejaký obrázok z tej hry. Lepidlá z tej hry. Teraz neviem, s ktorým ideme. Teraz sa mi zdá, že ideme s tým McLarenom. Nevšimol som si to auto. Asi je to McLaren, neviem. Druhý závodov sa mi zdá, že sú tu drag racer, na kola, šprinty, foťáky, že musíte čo najrýchlejšie cez to prejsť. Ak prehrávate o nejakých tých pár kilometrov za hodinu, tak keď budete prvý v cieli a budete mať nejakú väčšiu rýchlosť, tak sa vám tie kilometre pripočítajú a bude to dobré. Mne sa to už párkrát tak stalo, že som prehrával som, bol som prvý v cieli a predbehol som všetkých, lebo sa mi v tom cieli sa to rátalo ešte ako foťák. Podľa mňa najblbší závod v tejto celej hre je drag racer.
som to neznášal, teraz keď som to tých párkrát, 4-krát prešiel, tak ma celkom začal baviť ten Drag Racer. A tak. Čiže tu na začiatku vlastne tu ide o to, aby sme získali nejaké peniaze na závodoch a tak. Lebo, ak všetci, poviem vám to teraz, ak všetci viete, tak ten Razor, potom keď s ním tam budeme pretekať, tam nám potom v jednej zákrute vypustí nádrž, alebo v kole sa prepichne, neviem. Tam vám zoberie tá jeho krásna odťahovka, je Suzuki Yamaha a nechá sa auto a potom my pôjdeme vlastne zase odznova sa dobíjať cez tých rivalov. A píšte mi do komentu, aké chcete hry, lebo neviem, či mám natáčať, mám veľa hier, len neviem, či to je vhodné na let's play. Viem, že Black Flag je, The Run je, mám veľa tých hier, ale povedzte, čo chcete a kúpim to. Buď to kúpim, alebo to stiahnem. Musím sa priznať, že niektoré hry stiahujem a niektoré hry kupujem. Tak prezrate mi, alebo napíšte mi do komentáru, že kto by si kúpil Black Flag za 50 €, keď si to zahráte, keď si to prejdete raz, to máte 20 hodín hrania, čiže za nejaké 2 týždne to máte prejdené, ak to hráte každý deň. Potom čo z toho hrou? To máte zbytočne vyhodené peniaze, tak také tie hry, čo stoja 5-10 €, tak to si kúpim, jasné. Ale také hry, čo sú drahé a budeme to hrať len nejakú dobu určitú, tak sa to neoplatí kupovať. A 50 €, prosím vás, kto by dal 50 € za hru. Tak jasné, ten PewDiePie, alebo Gogo, alebo tí, čo zarábajú peniaze, to YouTube money. No, PewDiePie určite zarába veľa, on je asi jeden z najúspešnejších let's playerov, viem. Má asi 20 miliónov odoberateľov. A kvôli vám som prestával kúkať let's playerov. Aby som nedával tej hlášky, aby to nebolo spoilované. No nie, že spoilované, bože, teraz som kravinu povedal. Aby to nebolo, že hovorím tie isté hlášky a potom bude v komentároch: Domestos, ty kopíruješ tú hlášku od PewDiePia, od Peťana, a hen tak. No, vyhrali sme ďalších 10 000. Doporučujem vám túto hru kúpiť, stojí 5 asi € alebo 10. Je to celkom namakaná hra, podľa mňa. Sice je to výroba od Electronic Artsu 2005, ale je to peckové podľa mňa toto hra. Teraz asi ideme, ktorý je Razor? Toto je Razor? Dá sa mi, že toto je Razor. Myslím, že na závod a on nám tie kolesa potom tam vyfúči alebo prepichne alebo čo. Napísať do komentáru, že aký je rozdiel medzi klasickým Need for Speedom Wanted a Need for Speed Wanted Black Edition, či jak sa to volá. Lebo ja mám aj to Black Edition, to som si stiahol, to som si tak stiahol aj na skúšku, že o čom to je, že či to je takéto isté a podľa mňa je to úplne takéto isté. No nepozeral som tam nejak auta, alebo čo, ale viem, že to je také isté. No myslím si to, lebo so Sifónom sme to preberali a povedal, že Domestos, čo blázniš, že to je to isté, na čo si to budeš kupovať. Tento Wanted mám kúpený. Ak chcete, tak vám dám do popisu. No, ja ho nemám stiahnutý, ale poznám stránky, ja to dá. Aj Carmod stránku so skinmi vám dám si do popisku, asi určite. A tak, ak by ste nevedeli, že ak sa dávajú skiny, tak teraz vám to v rýchlosti vysvetlím. Máte nainštalovaný Wanted. V nejakom prečinku, bože, neviem, C-čku, D-čku. A otvoríte si ho, tam máte, že Cars a stiahnete si nejaký skin, napríklad BMW, ale nechajte to meno tak, napríklad tu bolo napísané Mustang na toto
na tomto a vložíte to tam do toho cars, do toho priečinku. Musíte si normálne klasicky otvoriť a tam budú autá. A tam to vložíte. Teraz som sa dobre zakecal a som to posral, ale nevadí to, lebo aj tak by sme to prehrali. No. Asi vám to napíšem aj do komentárov, lebo som tak v rýchlosti. Proste vložíte, ale upozorňujem, že ak tam máte nejaké dobré auto, vytuningované, že parádne, že tutti frutti banana a dobre to auto vyzerá, tak si tam prosím vás, no, nie je to moja starosť, ale ak to máte rád to auto a páči sa vám, ale napríklad uvidíte nejaké BMW, že BMW, a chcete si to tam dať, tak si najprv si to nejak overte, alebo čo, lebo carskin.com a obrázok úplne krásny. Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material. Kolesa úplne. Hey, where's your punk money now? Čiže teraz si kúpime auto asi. Toto si nekúpime, toto vyučuje hneď. Buď si kúpim Fiat, alebo Chevrolet. Toto je dilema. Kúpim si Fiat. No, mohli by sme to teraz už asi aj ukončiť. Ani nie, dojdem ešte do garáže a ukončíme to. Dneska to ešte uploadnem, do popisku vám dám tú stránku s tými skinmi. Taký som rád, že po dlhom tom čase môžem natočiť konečne video, lebo boli fakt vážne problémy s tým mikrofónom. Bol pokazený, s káblami tam bolo niečo v tom. Mám teraz ten istý, ale nemal som fakt asi prvé video, od prvého videa je to sú to 3 týždne, 3 alebo 4 týždne od toho videa, čo som dal prvé Minecraft App 1. No, So you found it all right. What do you think? natočil. You can store your ride here. Consider it your safe house. Založme si YouTube. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do. You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event. Môžeme prestrihnúť. Toto je Sony, potom sa mi zdá, že po Sony je Witch, potom je Das, potom je taká ženská, potom je Biglow, potom je Byron, potom je Aero, potom sú také dve baby, ženská je Webster a Skype. Čiže ukončíme to, čiže... Čau, ja už by som pri ďalšom videi.